natočím. Čaute ľudia, tu je Agonik u nového videa a dneska vám tu predstavím moju prvú giveaway o tento Elephant Ear, ktorý má hodnotu presne 4 miliardy. Áno, 4 miliardy 425 miliónov a tá giveaway sa bude konať, keď dáme 100 subov na mojom kanáli. Toto bude v giveaway za 100 subov na mojom kanáli. Takže dajte sub a ako sa zapojiť do giveaway? Musíme mať 100 odoberateľov. Poďalšie budú ešte nejaké, ako vyhrať tú giveaway, takže bude niečo podobné, budú viacero hier a jedna z tých hier dostala teraz nový film, novú časť filmu. Takže to už všetci viete, je to Squid Game. Bude to niečo so Squid Gameom, tá súťaž, ale Squid Game nebude všetko. Natrenujte si tú mapu, ja vám ju ukážem. Tú mapu si natrenujte. Počkajte, trošku sa mi to laguje. Tu na tú mapu si natrenujte. Tu máte meno a tu v tejto mape bude giveaway. Toto nebude všetko, dáme ešte aj iné veci, napríklad, to vám teraz nepoviem, to si ešte pozriem, čo by to mohlo byť. No a tak, dáte tu na 100 subov a bude giveaway. Tak čaute.